si ideme zahrať Roblox po dlhej dobe túto hru Need More Head. Ty vole, ja to neviem vysloviť. To je jedno. Ty vole, tak to si ideme zahrať, no. Hej, možno vyjde part 2 z tejto hry. Ak dáte like, odber a... to dám celé. Ak dáte like, odber, koment, tak proste no, zahráme si. Ty vole, ja tu spím. Kámo, prečo tam má svoj obraz? Môžem vyskočiť. Ty vole. Musím nájsť svojho tatka. Bro, what the hell? Oh, sus. Kámo, ty čo, kameru vytiahol? Zrak, neviem. No tak musím. Okay. Takže, viem, že musím ísť rozsvietiť, lebo som už to videl od Readerka, že to hral. Radiátory, kámo. O tom musíme radiátory. No, určite tu to nebude na... Jasné. Ty vole, vždycky nebýva na záchode. Tam hore. Kámo. Na záchode. Skibidi, tu sa nedá fakt zapnúť. Á, tu ešte. Ešte jedno. Kámo, kde ale? No, jasné. More, čo sa na mňa kúkáš jak zabijak? Pozrime sa vonka. Ty vole, to je náš balak. Ja neviem, prečo hovorím, že RL. Tam ja som degesti. Nie som, či som? Hej, kde je to druhé svetlo reálne? Please help me. Kámo, ale kde? Pomoc, ja tu hľadám už 15 minút, ty vole, to svetlo, no, 15 minút. Hej, ja neviem, fakt. Kámo, tu sa nedá ani zapnúť svetlo. Alebo teraz, že dá? Nedá. Ty vole, ja som sa tu zavrel. Kámo. Ja som degeš. Takže. Takže som hľadal, koľko bude mať? 37 podľa mňa. Vlastne. OK, stále môžem ísť do školy. Ale mne je teplo. Takže zás musíme rozsvietiť. Ja to tam povedal, že ho. Nič nerobím. To ti bolo trošku sás, že tu zapínam svetla, čo? Oda, dobre. 3. Takže jedno určite tu. Hej, prečo to není svetlo? Aha, je, ale kde sa... Aha, tu. OK, a ešte posledné. Ty vole, ale kde? Hej, mne je už reálne teraz teplo. Let's go, bling. Ty vole, to bude tu. Kde to je? Kde to je? Toto, no jasne. Tak, vyskúšame zas. 38 alebo 37,5. No tak, ty vole, ešte menej. Teda, no, ani jedno. OK, takže teraz musím... toto napustiť vodu. Ty vole. Nech mi to pridá. A kde ešte? Je oheň, nie?
Mikrovlnka. Hej, počkej, to som. Čo mám? Kámo, ty vole, to čo som robil? Ty vole, kámo, to nemôže... Ty vole, to je ešte koľko? Ty vole, môžem ísť odtiaľ preč? Nebude to celé takto... dobre. OK. Co to ide? Aha? A čo mám ešte urobiť? Ešte raz to mám urobiť? Akože, ale čo? Už nemôžem. Wow. Si zobral? What the hell? Aha, OK. Dobre. Kde to mám dať? Hej, teraz mi povieš, kam to mám dať. Hej, tá dvore je najhoršie, ty vole, to je na 2 party. Počkaj, kámo. Ty vole. Na ním video, kámo. Toto je kartička. Ty vole. To ma provokuje. Nemám za... Nie. Čo mám urobiť? Ja mne už je tu reálne, že horko. Doma. To už je jeseň. 25 stupňov a tu je, že je asi 35 stupňov. Hej, ale ja viem, že vyničiť túto, ale kam? Čo mám tu urobiť, ty vole? Zobrať kačku? Hej, ale fakt, čo ho urobím? Ty vole, no tak toto určite bude, že na 2 party. To bude ich humor. Dobre, hotovo, sem. Jupi. Kámo, ne, ja som to na čo urobil. Co to je? Good ending. Počkaj. Môžem ísť spať? Aha, bazén, čo? Kámo, niečo vonku, niečo. Prečo tam bacon tancuje? Hej, musím mať tú taktu stále za sebou. Neviem, čo to mám urobiť. Hoši. Kámo. To sa nedá hrať. Hej, to bude na 2 party. Toto, že... minúta a už končím reálne. Ja to musím vážiť také si stopky. Ja to končím, kámo. Ja som len 2 veci urobil. To sa nedá ani hrať. Kámo, ja musím zatiaľ na to prísť. Počas hrania. Keď skončí video, tak potom urobím druhé. Hej, dobre, neprešla minúta. Hej, tak ľudia, čaute teda, no. Tak vyjde video part 2, ja neviem. Zajtra určite vyjde. Hej, ale dajte like, odber, koment. Aj so zvončekom, aby vám neušli žiadne videá. Takže... vyplatí sa to. Tak